na 380. Na chvíľočku si ten náš rozhovor budeme musieť prerušiť, pretože F-16 nás k slovu nepustí a potom si zasúťažíme o model, priatelia, takže celkom na záver neodchádzajte, čaká na nás ešte ocenenie a jeden z vás si lietadlo zoberie so sebou domov. Program sa nám už teda naozaj chýli ku koncu aj dokonca s malým ohňostrojom v podobe klamných cieľov, ktoré vypustila belgická F-16, ako som spomínal, jedno z mojich obľúbených lietadiel. Veľmi som sa aj na túto ukážku tešil, trošku som sa báhal, keďže sa ten program naťahoval, že ako to dopadne, ale predsa len budeme mať možnosť tento kúsok vidieť. F-16, takže máte možnosť ju pozrieť aj zblízka a rovnako máte možnosť aj hlasovať o víťaza statickej ukážky a hlavne takisto prostredníctvom našej internetovej stránky www.siaf.sk. A opäť, ako už to bolo aj pri ostatných strojoch, možnosť ukážky minimálnej rýchlosti, s tým, že následne môžeme rátať s tým, že pilot belgických vzdušných síl bude chcieť ukázať aj tú maximálnu. Ale určite stálo za to počkať aj na toto vystúpenie. F-16 nie je až taká veľmi vzácna na slovenskom nebi, ale vždy je to, myslím, hodnotné vystúpenie, ktorý stojí za to a stále za to počkať až do poslednej chvíle dnešného slnečného dňa. Komisia, ktorá bude rozhodovať o ucenení tzv. SMIC Trophy, bude mať veľkú prácu. Áno, čaká nás aj udeľovanie cien za najlepšiu letovú ukážku, ktoré vyvrcholí na zajtrajšie hangár. Super, že minimálna 200. Budem na to myslieť, na diaľnici. Odporúčam na diaľnici myslieť na tú minimálku 200 a určite doložia.
A teraz počas tohto spojiť, priatelia, aj s tým klasickým mávaním, tak ako to bolo vždy doposiaľ, pretože Belgičania sa takto lúčia s tým oficiálnym programom letových záležitostí dnes na SIAFe. Fantastický výkon. Ale to bolo dokonalé, touch and go, on nás úplne splietol. Tu je vidno dokonalosť vyvíjačov dymu na tom. Za mňa osobne teda najpreciznejšia. Byť zimomravý pocit pre pilota osobného lietadla. Áno, Roman, čítaš myšlienky, presne na to som myslel, keď som na dní videl tú dopravnú mašinu. Určite je to bezpečné, tie vzdialenosti sú veľké, takže sú tu od toho ľudia, ktorí to sledujú a zabudol som trošku na nich. Aspoň tí hore vedia, čo sa pod nimi odohráva. Pre cestujúcich to nie je nevyhnutná informácia, možno kapitán považoval za vhodné rozveseliť svoju posádku. Takže veľká vďaka patrí riadiacim na jednotlivých riadiacich stanoviskách a nesmieme zabudnúť ani na leteckých technikov a na ľudí zabezpečenia na zemi, ktorí sú strojcami toho úspešného letu, ktorý pilot na záver ako celkového snaženia sám vykonával. Dámy a páni, teda zamávajme